Normálne je zima, chlapi. Tak sem počíš plno kriku. Ja bojím, normálne má stresy z toho. Nalejte si aj vodu hneď. Tak vám nechytí. Ja vydržím. Dobre, Im voda netreba, aj tak nedostanú tam. Ale Vári, hej. To je rozhodca, zapáli si, máme keď... Počúvaj, mne pripomína veliteľa roty, čo sme mali na vojne. Tiež tak fuzatý. Tiež vás tak jebal? Čistý debil. Tak sa ich natočím. No nie, oni sa budú vyhovárať, že one. Že to mali poriadku. Dobre, idem. Dobre, ideme. Čo budeme hrať tuto? Pittsburgh vyhral. A však vidím, že je paráda. Šumát! Pittsburgh vyhral. Učňáci! Priprav si tú striekačku. Hej, no, vyhral, to je v piči. To teraz dochlo. My sme za Čiarovaha. Za ktorou? Za hentou? Ne, tak to je jedno. My sme za Vodovaha, voda je dolu. Lukáš! Ideš! Taký pokazený mu dali. Viktor! To není priamy kop. A treba kričať, prvý prúd vodu a druhý prúd. Není priamy kop. Chlapci, držíme vám palce. Však to je áno. Teraz dvojka pušťa naraz, do obilu hľadiť vodu. Nemám nos, zrapkač. O tam máš... Však aj nohy, aby bežať nebudú. Pri Botare. Majú nachystané prvý kňapne hadice a všetko im doporúča tam. Maďar, ty tam čo? Nie, že im odpustíš tej vody. Že prázdne. Nie, vedúci na kontrolu. Dobre, neberú do SM strojom. Biela favorit. Točíš to všetko? Paolo tam není, je tam Paolo. Paolo! Paolo, ideš! Škrudlo, alebo jak na konci. Stopujete, chlapci. Si chyť három, aby ti nevialo, keď politáje to. Vieš to? Pravica. Dávaj pozor. Ak ty nevyhrajú... A ešte tu nie je. No zaber. Neplakám sa. Komentár, 10 trestných. Čo ho pil? Martin, ako to dopadne? Vyhrajú? No neviem. 10 trestných pil každý. Vári. Pozor na prešľap. Paolo, ideš! Paolo! Trčí ti baganča. Držíme vám palce. Ak nevyhráte, nepijete dnes. Prvý prúd vodu! Ideme! Bojujte! Voda není! Pome! Prosíme vás, pomôžte, vyhrajte! Prvý prúd vodu! Aj druhý! Pozor, voda! Ide! Aha, voda nemá hadicu. Pozor! Voda! Pozor! Dajte pozor! Poď! Ideš! Rekord, chlapi, váš! Moje nervy! Rekord! Ja vieš, ak ty hraješ. 41, 42 možno. Darmo, teraz tomu vytínaš! Ty povedz to.